Brilliant, brilliant. Or it was too hot. She lost a lot of weight. Hej, jakie cienkie nożki. Nożyczki takie Since Bubble małe. Pop, they told her, oi, you look a bit too fat. Yeah. But for me, it's just a little bit too much. So. Prvé pocity, no povedz, prvé pocity. Mohli jedna vyjadriť, to bolo tak geniálne. Ja nebudem hovoriť pre pocit, lebo budem hrešiť. To Tak si zahrej. Nemôžem, kurva, Pásmek. Yeah, it was brilliant. It was brilliant. 2 p.m. saved the show, so Yeah. well done, well done. 2 p.m. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Yeah, amazing show. You missed the bus. The bus just left with everyone. Yeah? Yeah, I mean, I was. That's why I was coming back because I saw them shouting, crying, and everything. So, where we have after party? We make after party. So we take a And taxi where? and follow that bus. Yeah. Poďme na večeru. So, Aha, what tam je ďalké. direction are No you? počkaj, ja zomrem od smedu už. Poďme s Tárkou, musíme nahrať. Hej. Annyeong. Počkaj, ťa osvietím, no. Sme Osvietime ťa. Však jednej čaji nevidela, som ju svietila. To je masker. Holý masker. Bys ma sklamali, to môžem povedať. Hej. Ale tu pijem úplne tvoj vylemravený. najlepší. Bys totálne... Ale Tiara. Ale Falošne. mali kroč, fajný. Mali Sami. kroč. Pekne. Sani, aká bola zlatá. Zlatá bola Sani. Sani, ona... Hej, ale Taká nás... úplne... A Juna bola Uma! Ona bola taká zima. Ale on ju nebol. On ju tam A kde chýba. bol? On je chorý, on mal On chrípku, už takže 3 podľa mňa týždne nevládne má spievať ešte. Nie. Hej, to bolo písané, že mal ona. Ale, ale už jak vyšli všetci a ja hovorím, ty Nana, však oni sú len 4, kde v riti je on ju? Ale tak sa mi slzy nahrnuli do očí. A že mohol aspoň na pódium, vieš, že by tam s nimi bol. A keď som uvidel Hvájong, tak ja som zomrel. Hovno? Zomrel som. Nie, počkaj, to je tá z Tiary? Tá nová z Tiary, tá krátkovlasa. Ježiš, ona bola jaká Ona bola... Kio, a tak stepovala o život. To tá vyššia, to bola tá vyššia. Tá vyššia. Tak tá vyššia, tak to Ona bola bola jaká ňuňa. fajná, bola zlatá. Ale už povedala, lebo ja zamrznem. Hej, chcem sa ísť napiť. Poriadne napiť. Nie, poriadne Nie, napiť. poriadne z nebublinkovej vody, lebo... Lebo put your hands up, put put your hands up. A dneska na hoteli do rána. A ideme na Ale ináč, jak dali tempo i Side of Ten, normálne, jak tam začal tak, čo je part, mne tak smutno prišlo. Čo ideme nahrávať? Ale jak začal Tekion, Čo ideme nahrávať? Starkal. Pre tu pijem. Ale jak Tekion začal Jayovú part, mne A tak jak si strašne smutno roztrhol to prišlo. tričko. Jak si roztrhol to Tam už tričko. není Jay. A všetci, že... Ale tak mi čakám na rum. A ja pulpiče! Mi to ako si na ňu Piče! A one, ale jak si roztrhol to tričko. A Juno, jak robil toto. Nie, Juno na konci tam prišiel, jak už boli všetci. A Juno, on taký hrozný náš brat, taký hrozný na mňa. A bože, ale Chansung je aký pekný na život, do piče, som ho takto Čo povedal. Chansung, Juno? Ale Juno, bože, ale bože, to sa nedá opísať. Ale ma úplne piča Taemin, to hlavou. bože, Taemin naživo, oh bože. Ale akurát do piči na tom pódiu, na druhej strane stálo matky vyjebanej. Ale na druhej strane, ani som ho nemala poriadne v zábere, ale keď spievali to tí štyria vtedy, on ježiš, on tak krásne ťa, on si tak zdokonal môj muž. Ale Hyunsongovi stal. Zase. A Dick Jun Ja som to videla, vážne, počujem, má scénu, má taká bulč, Dick ja kúkam, čo ty Jun jak socka, okuliare mal. Hej, pozerám, kto má ten okuliare. Dick Wang je húbka. Húbka! Ten účet taký červený. Ale Ale vieš, on sa že bol taký, to pretože ho ostriali hoveda. Ale počúvaj, takto tu na vlasy a tu hole. Všetko, jak Ale tak tento zachránil, ten bol super. Tupiem ale celý však boli na konci, čo sa boli kláňať, to je keby ich koncert. Jak keby ich. Všetci vrieskali, len tupiem. Ale však keď sme sa fotili, jak povedali, že budeme fotiť sa toto. Omo, to nie je naše Však Niku s tou svojou kamerou všade chodí. Hej, ale proste, že ktorý stage chce tam. A sme potom odpočítali a že... Ja som fotila len, že moja kvalita je...
Ja som točil, čo som točil, Ja som čo som točila všetko, vládal. hands up nemám, lebo to som vypla. Ja som točil. To som rozbiela a aj prišli a Johna! Ale ja som videla Hyunu, ľudia, pre Boha, však ona bola len pár metrov odo mňa. Však ja som sa skoro A jak som sa s toto Makné objala, jaké boli zlaté, jak sa to Makné A na objala. konci, jak tam stala a usmievala sa, aký ole... A celý formínom, tak. Strašne pekná je Hyuna. Hyuna fakt, naživo neskutočne krásna je. A pekné nohy má teraz, také úplne chudučké, úplne Dík, ale ona vidie vonku a dík mi, kurva, toto schudla. Hej, poriadne od Bubble Pop od leta si dala na váhu poriadne schudnúť. Ty Ona na dovolenke pribrala určite. Všetky boli krásne a Juna Jak úplne... dali heart to heart, ja som nevedela, že dajú heart to heart. Juna, nikto nekričal Juna a ja som Juna. Hej, vy tam Juna. A Sunny plakala na konci. Hej, nie si si potom. všimala, ona plakala. To bola zlatá. A my, ona, jak už odchádzala, my dve, Sunny! A ty go, otočka a dík mi... hej, úplne. I Ty pána, to je, wow. Áno, toto je zabudím, ja sa tam mávem, vstúpim a bujong. Ja nemám natočené Juno, ale ak pozeral, ja Brap. Ale Môj však brat, pre Juno, Boha, to je však náš oni brat. takto boli, ona však sme toto priebana medzera delila. A asi dvaja ľudia. ani nedotkli sa ma, škoda. A nevadí, To sme ako nedosiahli. pôjdeme ďalšie. Sme si povedali, že šerem celé AS-ko, CS-ko, všetko šetrím na ďalšie. Toto je niečo úplne iné ako AS-ko, CS-ko, to je hovno proti tomuto si boha. Jojong. To je jovno sme ju nazvali, to je jovno. Ale bola akože celkom pekná, ale Jovno. to je preto, lebo bola namaľovaná vlastne. Ako ona je vajong. Naspäť. Nie je to tá zo... SNSD. Nie, smedná sa. Jaj. Jovno. Jovno. A to cute A jovno. nie, Ne. nemám rada proste, nie. Radšej, ja neviem, Juri radšej. Juri, to je sexy hovno. Ale Juri je celkom fajn, som si ho obľúbila kvôli RPGčku, hej. Pozrieme RPGčku. Ako to niekedy na RPGčku dostane. Juri je sexy. Ale Sunny bola úplne Sunny, tak to je rozkošná. Ale cute. Yeah, ideme Sunny. vonku. No ja prídem na RPGčku a napíšem, Sunny was kurva, brilliant. matky, píši, kurva. Brilliant. Brilliant. Sunny was brilliant. Yeah. She was Sunny. She looked at me when they were standing in the fest when they were saying their names. I shouted Sunny and she looked, huh? She was crying. Yeah. She was so She always cries. Let's go, fakt. So let's move. Yeah. Yeah. I don't know. Let me check that. Where? You've got a tube map? Okay. You can take either the Bergen metro stop. Yeah, Or but I'm in the end thinking of this the one. Where is it going? That's the problem. Takže, You can go to... no to bol koniec koncertu a bol skvelý. It's the With the purple one. The purple You one. can